Nielen vesmír či indiánske teritórium, ale ani separovanie nepozná hranice a hlavne preto sme sa vybrali za tie bratislavské nejakých tých 127 kilometrov do 4000-ovej obce Trenčianska Teplá, ktorá sa na týždeň rozrastla o 27 nových mladých obyvateľov, víťazov olympiády. Viete, snaha sa vždy dočka odmeny a preto vítajte pod Strážovskými vrchmi, priatelia. Vlado, my sme tak rovnako starí. Ty ako si spomínaš na tieto školy v prírode, detské tábory? Zrejme krásne spomienky na to, nedávne detstvo naše. Áno, nedávne, veselé. A zasa príde, nič si z toho nerob, po 50-ke začneme byť deti opäť. A ja si spomínam a z toho obdobia mi je úplne jasno, lebo tých spomienok asi aj ty máš veľmi veľa. Je to pochopiteľne o tých animátoroch, je to o tých prvých láskach. No, ja som si to nechal na záver. Ty si samozrejme ako člen olympijského výboru tento pobyt deťom daroval. Ako si spokojný ty s týmto turnusom? A vôbec, že prečo ťa to viedlo? Človečenstvo, srdce? Áno, odpovedal si. Je to všetko v jednom a je to doplnené ešte faktom, že si to môžem dovoliť im darovať, čo je zaplať Pán Boh strašne fajn, pretože je veľmi príjemné, keď človek vie, že 30 detí si nemusí ten pobyt zaplatiť, že zaplať Pán Boh, im to môžem zaplatiť ja. Ja som si všimol, že tých detí to je taká rôzna veková skupina, neviem, možno od druhákov až po deviatakov. Podľa čoho ste vyberali? No, vyberali sme podľa toho, koľko toho papiera a tých plastov priniesli. Čiže preto tu vidíte to rozvrstvenie, naozaj sú tu druháci až deviatáci. V Lani boli prváci až 8-ci. Deti sa zrejme v tejto krásnej prírode aj učia, tak povedzme, tak škoda sedieť v tých hlaviciach, kedy vonku tak krásne, koľko tých hodín strávite nad tými knihami? Teraz neviem, či mám povedať naozaj, alebo to, čo robíme. Je to taký šetriaci program, samozrejme sa učíme, ale to učenie je prispôsobené tomu, v akých podmienkách sme. Sme v prírode, čiže sa učíme v prírode, učíme sa o prírode, opakujeme si a tak. Takže to učenie je tak veľmi príjemné, si myslím, aj pre deti. Ten program pripravujete pre deti od rána do večera, možno aj do noci, to neviem. Tak prezráte, že čo je pripravené pre tie deti, alebo o čo majú najväčší záujem? Decká majú väčšinou záujem o práve takéto aktivity, loptové a tak ďalej, futbal, volejbal, lakrosové ihrisko tu máme, takže to hlavne cez leto. A potom vlastne náš program spočíva v rôznych hrách. My sa hráme o fazulky, máme takýto systém, bojujeme, takže decká zbierajú celý turnus, teda body, večer máme vyhodnotenia, takže celý deň sa hrajú. Hry, ktoré sú organizované nami a potom niekedy po obede majú taký tzv. Free time, kedy sa hrajú presne tieto hry. No, teraz ešte jedna otázočka na vás, alebo možno dve ešte naviažeme. Môj kamarát Vlado mi prezradil, že vy máte jedno veľmi zaujímavé povolanie, tak ho prezradte. Ja som palubný dôstojník, takže povolanie je veľmi súvisiace s týmto. Ja sa plavím na lodiach. Tak tá suchá zem s tými detičkami z Ola, ktoré sú tu samozrejme za odmenu z Jaroviec, určite dobre padne. Jasné, samozrejme. Úplne to je niečo, na čo sa človek úplne teší celý rok vlastne. No, najviac sa mi páči, keď hráme také hry. Všelijaké, že raz sme boli v lese a tam sme hrali takú hru, že jeden bol v vode a on chytil hada a keď ho chytil, tak mal ísť s ním. Mal sa pustiť. Mne sa na tomto tábore najviac páči, že tu tancujeme hociaké tance a že sa tu hrám s kamoškami a že nás tu zabávajú. No ty si mi ešte predtým, ako sme sa rozprávali pred rozhovorom, povedal, že ty si druháčka, no za maminou ti není smutno? Nie. Není. Ani tebe není za maminou smutno? Nie. Napríklad včera sme mali, že sme na krk dostali cedulky so zvieratkami a išli sme do lesa a naháňali sme sa, že napríklad diviak žere vlka, tak diviak naháňal vlka, vlk je hada, tak vlk naháňal hada a tak to bolo ako so všetkými zvieratkami. A bolo tam smiešné, že dážďovka naháňa človeka. Mne sa na tejto škole prírody najviac páči všetko. Tak vy už ste väčšie dievčatá, to by ma zaujímalo, ako prebiehajú večer, máte tu nejaké diskotéky, zábavy? Hej, diskotéky, aj s animátormi tak tancujeme. Je s kým tancovať? Hej, tancujeme ako s animátormi alebo s kamoškami, tak ako super je.
My väčšie baby to máme tak, chodíme tak neskôršie spávať, ale napríklad, čo sú tu z druhej školy, tak oni chodia skôršie ako my a my potom ešte tancujeme a tak. A neviem, nejaké okolo o 9:45 tak chodíme už ako na izby. Ale tú večerku samozrejme nedodržujete. Nie. Možno malé deti, hej, ale my babi sa ešte rozprávame a smejeme. Teba som videl na všetkých športoviskách, ale poriadny chlap sa musí aj najesť. Ako si spokojný s tou stravou? Všetko mi chutí. Pochválime pani kuchárky? Áno, veľmi. Medzi detičkami sme strávili 7 hodín. Z pohľadu vášho alebo z pohľadu Ola, ako ste spokojná s táborom? Je úžasné deti vidieť plnom nasadení, s radosťou, športujú, oddychujú, neučia sa. My sme spokojní. Opäť zdôrazním, že táto škola v prírode alebo tábor je za odmenu, takže zrejme je to aj do budúcnosti pre tie ďalšie deti tým príkladom, že takúto krásnu odmenu môžu získať. Áno, majú motiváciu. Je to škola, ktorá vyhrala zbere papiera, zároveň zbere plastu, takže ja si myslím, že tak ako oni, tak sme spokojní my a môžu sa tešiť ostatné deti. Pevne veríme, že sa nám to podarí. Nechcem teraz akože to pracovné zaneprázdnenie, ale kontajnery ste kontrolovali? Kontrolovala som, omylom som sa hodila som do žltého kontajnera papier a deti upozornili, že stačilo. A čo dodať na záver? Ja si myslím, že smiech a radosť detí bude tou správnou bodkou. Dúfam, priatelia, že so mnou súhlasíte. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.